Práve hrozne pomohla tvoja show si tak rozpomenúť aj na moje, ako keby, že čo sa dialo v mojom detstve, že akože čo som, že jak to bolo. Vlastne lip-synkovala pre svoju rodinu na Ilonu Čákovú. A mala som ako mikrofón, som mala obúvak opačne, to bol taký ten starý komunistický. To bolo na takej proste starej chalupe, išla do tej izby a tam som sa prezliekala rýchlo, niečo som tam zobrala. A išla jsem prostě lip-synkovať na tu Ilonu. Dneska je to takový polodrek, protože v pondělí jsem měl photoshoot, včera jsem měl Club, photoshoot. another club. Next place. Bus, club, another club, plane, next place. To si z čoho vyrobil tento vaniš, prosím tě? Ta latka je plavkovina, pod tím je taková jakoby výplň, co se dává do bund, nebo... To si normálne šil, jako. Jo. Myslím si, že ten môj štýl sa celkom zmenil počas tých rokov. Ja sa tomu venujem vlastne teraz 11. rok, pretože vlastne moje úplne prvé číslo bol Duch mesta. Vlastne to je to, čo asi poznajú ľudia najviac. To je to s tým sáčkom. A to by sa dalo kategorizovať ako nejaký neoburlesk možno skôr. I love this one. No, vzniklo to tak, že môj kamarát nazýval to, keď spôsobil jeho frajerke, že jej dal veľa lásky. Som to iba preložila, tak vznikla Lotta Love a aj to dávalo zmysel, ten význam. Oh my god, that's so cute.